Zdravím všetkých, tak dnes je 28. februára, už 10 hodín 6 minút. Prišli sme ráno sem o 6. 5:30 z Puna. Včera sme opustili Pun o 22. a tu sme prišli 5:30. Takže teraz sme prišli z Kuska do tohto miestečka Ollantaytambo. A tu sme prišli minivanom a teraz prestupujeme na vlak. Takže už ideme vláčikom z tohto mesta Ollantaytambo. Asi hodinu a pol pôjdeme do dedinky, ktorá sa volá Aguascalientes, horúce vody. Počkaj, vedú nás autami teraz? Nie, pešo 7 minút. Takže sme prišli... Hej. No, Perureo. Hej. Tak sme prišli do Aguascalientes 14:36 a teraz ideme do hotela. Tak teraz je už 16:44, 28. už sme ubytovaní a teraz sa ideme najesť. Teraz sme na hlavnom námestí, tuto sa volá Aguascalientes, aj keď je tu Machu Picchu dedinka, ale je to Aguascalientes. Tak dobré ránko, dnes je 1.3. 7:44 a tu sme v tomto hoteli a ideme autobusom. Takýmto autobusom pôjdeme na Machu Picchu asi zo 20-30 minút hore do kopca. A pršalo v noci, ale vypadá, že to bude dobre dnes. Teraz ideme na autobus. No toto je autobus a toto je vstup. Toto je autobus hore? Toto je autobus hore aj dolu. Toto je čo potom? Ty si zobral vlak od 14. Ja mám všetky papiere. Ja, je to dobre. Vlak nejde na Machu Picchu. Ale Pavel. Oni chcú ísť vlakom na Machu Picchu. Takže mali by sme 20-30 minút ísť hore do kopca. Takže čakali, dokým sa autobus zaplní a už ideme hore. Bolo tam pripravených 6-7 autobusov, ale nebola veľká rada ľudí. Žiadna. No. Tak sme prišli sem na Machu Picchu po 20 minútach. 20-22 minút. 20 stupňov ukazuje, tak sa otepluje. No, 8:15 sme vyrazili, 8:35. Takže trvalo to 20 minút. Sa vyšplhať sem z dedinky Aguascalientes. Tu máme vstupné. Od 9. To máme len na 2 hodiny vstup a my máme od 9. Takže chcú od nás, máme lístky. Počúvaj, díky moc. Takže musíme pripraviť lístky a ešte aj pásy chcú vidieť, neviem na čo sú to pásy, ako keby išli do druhej krajiny. Buenos días. Pablo, sí. Pablo. Okay. Gracias, está bien. Takto my išli. Aha, tam je cesta dolu.
Quítate cualquiera. Nevadí. Ándale. Maida, te vas a sacar foto. Vai, mira la cámara, mira la cámara. Mira la cámara. Ay, sonríe, sonríe. Foťák sprav. Dobre, OK. No až tam sme boli hore. Tak, sme momentálne v okruhu 2 a teraz sme sa dozvedeli, že vlastne tu je brána a tu sa ide hore na túto hru, to je okruh 3 a možno vidno tam ľudí na tých schodoch a neviem ako vysoko, tam idú ľudia, aha, úplne hore, až na vrch. Áno, takže to je ten tretí okruh. Teraz pekne vidno cestu, ako sme sa myšli ráno. Počkaj, len dokončím toto. Krásne slnko si. Lucas always triumph when battling. Tak sme prišli vlakom z Machu Picchu do tejto dedinky, ktorá sa volá Ollantaytambo. A tu čakáme teraz na minivan, ktorý nás zoberie do Cusca. Tak tu sme v tej dedinke Ollantaytambo sa to volá. A tu sa dá ísť hore, ale nemáme čas, lebo musíme ísť na námestie, pôjde nás odviezť za minivan do Cusca. Tak zdravím všetkých, dnes je už 2. marca, 11 hodín, no 27. sme odišli z Puna večer o 10. 22 hodín a prišli sme do Cusca. Do Cusca sme prišli ráno o 6. ráno 28. Ale potom sme mali autobus 10:30 a išli sme do dedinky, z Cusca sme išli do Ollantaytambo a tu sme zmenili autobus za vlak, ktorý išiel do Aguascalientes. Tu je Aguascalientes. Tu sme boli a potom 1. marca sme išli o 9. na Machu Picchu. To je blízko, to len 20 minút autobusom na Machu Picchu. A tam sme boli na 2 hodiny a potom sme sa vrátili naspäť a včera tu nás sme v takomto hoteli, blízko centra mesta Cusca a tu majú túto alpaku. Tu majú alpaku, má 10 mesiacov. Voy a cortar esto. Čo pol? Ty, počkaj, on vypadá ako keby upratoval Cusca ako zamestnanec Cusca. Metlu mu daj do ruky. Nájdite niečo. Takže je pondelok 2. marca 12:47. Toto je hlavné námestie v Cuscu. Veľmi pekné námestie a majú tu krásne uličky
chceli objednať pivo. A sme vo výške 3410 metrov.